No takže čaute ľudia, ja som Game Studia, vás vítam u nového videa. Jak sa má evolvnúť, keď trpí nie, to je Metapod. A ja vás vítam u nového videa. Počkaj, jaký Pokémon? Keď trpí. Chcem ho. A ja vás vítam u nového videa zo Pokémon Go. Som to nenatáčal, ale je to nové video. No takže to bude chvíľka, bo mám iba 9% tabletu. Zase nahrávam cez mobil. Poznáte mňa. Evolvne. Dobre. No takže ukážem vám svojich Pokémonov. Ešte 18 minút mám na Incense. Dobre. Je tu Pidgeot, Eevee, Pidgeot, Drowzee, Pidgeot, Gastly, Mňau, Krabby, Spearow, Drowzee, Pidgey, Ratata, Pidgey, Paras, Pidgey, Spearow, Zubat, Pikachu, Zubat, Seal, Venonat, Pidgey, Kakuna, Ratata, Paras, Nidoran, Eevee, Pidgey, Gastly, zase Gastly, Metapod, Kakuna, Caterpie, Pidgeotto, Caterpie, Paras, Venonat, Ratata, Pidgey, Caterpie, Pidgey. No, to je už všetko. No, takže mám tu svoj gym. Ukážem vám. Som level 7. A ja som v týmu Mystic. Takže v modrom týmu. A toto je môj gym. Nie je môj, ešte som tam nebol, ale nie je to až tak silný. Je to Dragonite. A nebudeme sa vykecavať, ktorý je na blízku. Zubat, Pidgey, Vidul. A pozriem sa, že či môžem evolvnúť Kakunu. Kakuna. Kde je? Nie Kakunu. Metapoda. Caterpie. No takže mám 8%. A viete, že Pokémon Go uberá veľa. Sa nebudem vypať. No takže to bola ukážka. A ahoj.